Dovolte mi, aby som vás všetkých čo najsrdečnejšie pozval do Nitry v dňoch 4. a 6. júla, kedy bude veľmi veľa podujatí venovaných cyklometodickým oslavám. Týka sa to hlavne teda našich obyvateľov mesta Nitry, ale radi v Nitre privítame aj návštevníkov z okolitých obcí a miest. Ja by som veľmi rád obyvateľov a návštevníkov mesta pozval už tretí rok na historický festival Pribinova Nitrava. Tento rok bude trvať už 2 dní, začína už v piatok, 4. júla o 5. hodine, s tým, že prvý večer skončí ohňovou show. V sobotu bude od rána až do večerných hodín a počas tohto festivalu ľudia budú môcť vidieť opäť historický sprievod kniežaťa Pribinu, budú vidieť vystúpenie historickej lukostrelby, množstvo historických scénok, ale čo je ešte možno zaujímavejšie, budú si môcť pozrieť, ako v reáli možno vyzerali vojenské ležoviská, ako pracovali historickí remeselníci, budú môcť ochutnať dobové nápoje, budú si môcť príjemne posedieť v prvý raz také netradičné historickej čajovni, budú si môcť aj vyskúšať možno niektoré remeselné práce. No a určite, ak prídu počas piatka v soboty, tak sa nudiť nebudú, pretože tam bude ešte veľa zaujímavého.